Čože malí, já vítám u nového vlogu. Je to už 11. vlog, se mi zdá. 11. vlog. Ne, 12. vlog. A je to už konečně branové. A jak vidíte pozadí je toto. Takže tak. A už jsem u Vranové na Toplo. Konečně! Jsou tu 2 dny. No, fuck off. To už povedal. No, že som už robil video, že pôjdem do Vranova, potom nepôjdem, potom nepôjdem. Takže tak. Ani dlho nebolo video, takže tak. No som robil aj vlogy, že pôjdem do Vranova, potom nepôjdem do Vranova. Možno už hovoril, necháme tak. Čo by som ešte povedal? Dneska som dal ďalší video, je to taký trošku smiešný vlog a video. No. Takže tak. A čo pozadí, what the fuck. No okej. Takže tak, a budú možno video. A chcem sa poďakovať už za 4 odoberateľov. Yeah! OK. Takže tak. Čo by som ešte povedal? Fuck off. Neviem. Piče. No a ešte jednu vec. Počkajte trošku. Že je tu môj bratranec. Ktorý sa volá... Je to môj bratranec. Či áno? Áno, je. To je môj bratranecek. Yes. A točí so mnou vlog. What the fuck? V popisku videa vám dám odkaz na jeho blog, božný kanál, Trojsmysl. Otvorný kanál. Youtuberský kanál. Tak no. Ja sa už doma ľúčim. Čus.